Takže ľudia, čaute, vítam vás z mojho ďalšieho videa a v dnešnom videu som tu s Maťom. Čau. A v dnešnom videu budeme môcť eliminovať hráčov iba pomocou huntingy. To znamená, že poďme do hry. Takže už sme dolendili a teraz už len musíme nájsť huntingu. Takže práve som našiel huntingu. Tak, môžeme si zobrať katany na rotate. Mám do nej len 7 nabojov. Ešte nie. Aha, no dobré. Takže sa presunieme na benzínku. Maťo, to sú fajty. Viem, ale sa snažím nájsť tie snajperkové naboje, už mám 19. To sú úplní boťáci. No. Nie, ja nie som dlhá, ty vidím. 90. A to ty? Nie. No tak ja mám dosť nabojov do snajpery. A ja mám 30. Typek. Dám mu na úzkou. Hlava. Sorry za výzer. Ale dal som mu 90. Potrebujeme otvárať hlavne a boxy. Lebo z nich padajú tie snajperkové. Godzilla. 90. To je ďalší. Ty vole, aké fajty. 90. Pomoc. Trek. Dead. Dobre, dostal. No. Pač toto je ľahké s toho huntingu. No však je to ľahké. Koľko má percent ten blade? No to si dovolím. To je ešte stále 100% spawn na Godzilla. Teraz by som mala spavnúť pakery. Teraz? Už dávno by sa mala spawnúť. Tak už. Aha, už asi není. Mala byť spavnúta. Však. Ľudia, ak o tom niečo viete, tak mi to napíšte do komentáru. Nejdeme po auto. Poďme. Tam, tak kde sú fajty. A už ich vidím. Kde ich vidíš? 90. Á, tam. 90. 90 dead. Poď za výzer. 90. Dead. A ešte druhý. Ďalší. Ty pes. 90. Hlava. Ty vole, takú peknú hlavu som dal. Počkaj, mi treba naboje. Naboje? Ja mám strašne veľa nabojov. Ja mám 48. Ja mám 40, man. A to mi stačí, že čo? Čakaj. Stoj. Aha. Ok, ale poďme za fajtami, tak som fajtí. Pred nami fajty tu kde. Tam na tom asi, tu, na tom ostrovu. Dead. Pačo, huntingu je dobrá na taký midrange, nie úplne na long. Do kriačka ľaliového sa naškoval.
Auto. Typci. Jau. Čo? Dobre. Takže prvá hra nič. Ľudia, ešte som chcel povedať, že túto challenge končíme, až keď budeme minimálne top 5. Nič. Žiadna huntinga. Takže nedarí sa nám nájsť ani jedna huntinga. Poď dáme si skôr vpred. Ty bože, žiadny huntinga. Teraz takto dal huntingov. Však oni idú po nás. Ja vidím. By ich trebalo zabiť. Lebo oni majú huntingu. No nič, musíme im rýchlo trhnúť. Ja som dostal s AR-kom oboznačený. Žiadna huntinga. Ale je to Godzilla, ale už asi nie 100%. Čože? Mať také nešťastie. Zdraj! Poďo, poď, sadaj rýchlo. Poďo, však poď sem. Však tam sú na kameňu. Poď, sadaj. To je ešte teraz aj Godzilla. Posrem tu nič není. Treba čest. Huntinga! Nice. Si môže huntingy sa spawnujú na zemi väčšinu. No ako ja som ho spawnul, ja som len našiel. Čo to je? Nič. Nie, ja som zobral nejaký quest, ktorý mám čo robiť s pištolkou. Headshot an enemy player with SMG. A mňa to zabije, keď to nesihnem do tých 5 minút. Huntinga. Huntinga. Ďalšia huntinga. A naboj, prosím, naboj. Nie sú tam ani naboje. Tu všetci zobrali naboja, nie huntingu. Ty máš koľko nabojov? 1. Ja 2. Typek. Aj bol. Ty vole. Kde je ďalší? Hore. Zdrhaj. Ja už nemám naboje. 90. Posledný pokus. Ja nemám ani jeden náboj. 90. Máš naboje? Nie. Ani ja. Ale dal som mu. Kroky. Ja hodím mu pikaxovať. Koľko má? Ale Jeden mne náboj. neviem. Tak. My sme mu dali pickaxe. Mne strašne treba náboje. Náboje. 6 nábojov. Ja mám tiež 6 nabojov. To je nekonečná hra.
No. Aj toto si daj. Nepočkaj, nie toto, ešte nie. Dobre. Tam sú tie dropy, tam bude railgun a z railguny a pri railgune Padajú sú naboje do naboje. snajpy. Áno. Ideme tam. Tam už je typek. Dostal damage. Som zobral. No dobre, pozor. Typek. On mňa nevidí. 90. 90. Dead. Pozor za mnou. Ja mám malo naboje. Z neho padli naboje. Veľa naboje. Zdrhám. Typek. Páči, mám veľa nabojov. Ja vôbec. Ja Mám 30. posledné 2. 90. Za mnou. Ja už nemám naboje. Utekam. Mi vyhodíš naboje. Daj rýchlo naboje. Dobre. Poď. Ideme na... Aha, nie. Tam sú tí typci, oni sa fajtia. 90. Krát. Ešte dobre, ja ho neviem trafiť. Tu. O, naboje. Mám Typhoon. A to No nie nemôžeš. Typhoon, Nemôžeš. Kinetic, ale iba na pohybovanie. Hej. Na rotate to je dobré. Mám 16 nabojov. Pekne. To máš Big Shield. Typek! Vo vode. Tuto som minulú hru vyhral. Ja nemôžem streľať. Aha, nemám prebité. 90. Nie, však nemôžeš ho zabiť tak. Pekná. Dobre, mám 37 Tu nabojov. sú fajty. A i tak nám treba ísť z zóny, takže poďme tam. Už som omylom vystrelil. Musíme šetriť každý naboj, Paťo. Skvelé. Ty vole. 90. 90. Dead, sorry, vida vyžar. Pozor, vo vode. Za tebou. Hlava. Je to nič. To zdrháme, neviem. Nie sa nech opavnúť cez túto sračku. Nech tu! Dobre, sme dead. Ale sme piatí. My sme to dokončili. Takže ľudia, ako môžete vidieť, toto challenge sme dokončili. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau. Čau.